Dobrý deň, som Miriam Galová z realitnej kancelárie Expat Expert. Dnes vám ukážeme štvorizbový byt v Petržalke na Znievskej ulici. V zádveri, ktoré je v týchto bytoch veľmi priestranné, sa nachádzajú dve vstavané skrine. Tento typ bytu je pomerne zriedkavý a na rozdiel od iných štvorizbových bytov má až dve lóžie. Zároveň má širšiu kuchyňu, čo znamená, že sa sem zmestí aj veľký jedálenský stôl. Pri dverách kuchyne sa nám zmestí aj americká chladnička a tento konkrétny byt má výhodu v tom, že má urobený praktický prechod do obývacej izby. Zadná spálňa pri kúpeľni má klimatizáciu a je vhodná ako spálňa pre rodičov. Stredná izba je najmenšia a má lóžiu so zasklením. Pri vstupe do bytu sa nachádza tretia nepriechodná spálňa a je aktuálne zariadená ako detská izba. Prerobená kúpeľňa aj toaleta. Dve klimatizácie, nové plastové okná s trojsklom, vymenené obložkové zárubne a dvere, veľká pivnica s oknom, Ak sa vám tento byt páčil, vidíme sa na obliadke.